Milí Skaličania, práve sa nachádzame na novovytvorenom bezbariérovom parku v Jesenii. Je to miesto, ktoré je priľahlé k zariadeniu pre seniorov Jesenia a my sa veľmi tešíme, že sa práve nachádzame vo finálnej fáze. Práve v týchto dňoch finišujeme so stavebnou časťou. Ako vidíte, skutočne sa z tohto krásneho miesta stal ideálne miesto na aktivizáciu, pokoj, oddych našich drahých prijímateľov, ich blízkych, zamestnancov aj známych našich klientov. Ďalej bude nasledovať výsadba zelene, stromov, kríkov a trávy. A na prelome mája, júna môžeme očakávať, že by park slúžil našim prijímateľom a myslím si, že toto miesto skutočne zvýši atraktivitu, zvýši komfort našich klientov, súkromie a my sa veľmi na to tešíme a počas tej výstavby nenastali žiadne prekážky, žiadne problémy, takže stojíme tesne pred finále a prvé jarné lúče predurčujú, že tu strávime veľa času.